potom som sa musel vyzliec úplne do hola. Teda do trenkoch. Sú normálni? Však sa správali ku mne ako teroristovi. Normálne mi aj počívku vytrhli a hľadali tam, či dačo nie. A našli niečo? Ne, keby dačo našli, da som v base. A potom som sa obliekol a odišiel. A po 100 metroch ma zastavil Šimona. Všetko zázov znova. Svine! Mal si im povedať, že jediný, kto sa ťa môže dotýkať a vyzliekať je tvoja žena. Však je ich celý les. Hovorili, že budú preverovať každého, každú osobu, aj auto. Že, pána, že to je strašné. Prečo tak zrazu? Prečo práve dnes, keď máme akciu? Ja dúfam, že nás nikto nenapocoval. Lidka, nezrušíme tú akciu, kým sa to neukľudní celé? Nie, v žiadnom prípade. Toto je moje prvé naozajstné pašovanie. No, ale teba tam nepustím ani náhodou. Ja nedovolím, že by ťa vyzliekli a obchytkávali dajakí úchylní policajti. A čo keby... Čo keby sme tam poslali iba našich otcov? Čo? Nikdy. Ja nedovolím, že by ňaňkovi zrobili toto isté, čo mne. By ho vyzliekli a zavreli do basy. Mikinko, prosím ťa, nehysterči, hej? Veď ich nemusia zavrieť, keď nebudú mať prečo. Hm? A nezavoláme Zorke? Nie, netreba. Viem, ako to urobíme. Jak? Uvidíš. Dobre, ty im hlavne nehovor o žiadnych kontrolách a už vôbec nie o žiadnom vyzliekaní. Je to jasné? To mám klamať ňaňkovi? Nie, Miki. Nemusíš klamať. Iba mlč. Rozumieš?